Zlaté Moravce a dôležitý krok k tejto záchrane spravil týždeň predtým na štadióne v Michalovciach, keď zvíťazil po goloch Bagina a Stojsavljeviča 2-0. Michalovce tie sa zachránili až na tú úplne poslednú chvíľu, pretože v záverečnom ligovom kole doma dokázali zdolať Zlaté Moravce a udržať sa tak medzi slovenskou elitou aj v novom ročníku a nepretržite od sezóny 2015-2016. Pásku má na rukáve opäť Igor Žovčák reprezentácie. No a ide o niekdajšieho vynikajúceho útočníka. Takže to ofenzívne DNA. V hre sa však pokračuje, keďže loptu mal v rukách Vozíň a na druhej strane už je rozbehnutý Enel Soares. Soares ide do prvej šance, vynikajúco Juši Šimamura. Toto bolo čisté. Kozlovský. Enel Soares. Verí si na Magduš Printerský a poslal výbornú loptu Artur Gajdoš a fantastický Benjamin Saras. Tak vidíme, že nadväzuje na svoj výkon z minulého týždňa, pretože teraz v 12. minúte vytiahol veľmi dobrý zákrok pri obrovskej šanci, do ktorej sa dostal. Je to inak hráč, ktorý futbalovo vyrastal v belgickom Chente. Teraz Kupusovič na druhej strane. Soares. Ibrahim. 1-0 pre AS Trenčín. Krásne to teraz rozobrali Trenčania v 35. minúte. A Rahim Ibrahim dáva svoj prvý gól v tomto ligovom ročníku po veľmi peknej akcii. No a prvýkrát v tomto stretnutí, dá sa povedať, sa stalo, že Michalovce mali tú defenzívu otvorenú a Trenčín to okamžite využil. Soares to krásne posun. Predopoliar, ktorý je teda schopný aj skórovať. Teraz ale odpoveď Michaloviec, pretože Marcin sa dostal do dobrej príležitosti v 30. Paška. Strieda Stanislav Danko. Takže naozaj už Michalovce pôjdu hrať ofenzívnejšie a Isáde Kunlesa. Aktívnejšie sú Michalovce, keď zápas nám veľa šancí neprináša. Ade Kunle. Danko má to na strelu, ktorá bola tečovaná. Vozíňa sa musel natiahnuť. Nerobili sa okolo toho veľké oslavy, nepísali sa veľké články, ale pre Michalovce to môže byť naozaj veľmi zaujímavá posila. My ale sledujeme Soareša, ktorý si správil priestor v 81. minúte. A napriek tomu, že mal okolo seba trojicu protihráčov, strelou klišej žrdí prekonáva Benjamina Saraza. Z ničoho nič, jednoduchá akcia a je to 2-0 pre Trenčín. Soarešov prvý presný zásah v tejto sezóne. Ukázal, v čom je naozaj silný. Naviesť si loptu na pravú nohu. Hillerigong otáča hru na ľavú stranu, kde je Soares opäť úplne voľný. Enel Soares pripravuje si to na pravú nohu, ale Saras vytiahol vynikajúci zákrok. Výborne teraz zakročil opäť golman Michaloviec. Tak ako minulý týždeň. Danko. Bral ho loptu Dominik Holý a vysúva Jesseho Akilu vynikajúcou prihrávkou. Akila, výborný Benjamin Saras. Meťov center do stredu pokutového územia. Tamto Michalovce zvládli a majú ešte 3 minúty na to, aby sa pokúsili o zázrak. Je toto posledné, čo sme videli v dnešnom zápase medzi Trenčínom a Michalovcami s výsledkom 2-0 pre domáci AS, takže pod hradom Matúša Čáka možno trošku euforický.